Popoludnie z BBFM. 7 minútiek po 15. a popoludne z BBFM sa rozbieha, a to spoločne s jedným pánom, ktorý nás prišiel navštíviť konkrétne z Môlče. A mnohí už asi viete, o čo pôjde, pretože mnohým Bystričanom sú viac ako známe autokrosové preteky, ktoré sa organizujú v Môlči. No a presne o týchto nám prišiel porozprávať Ján Pecník, jeden z organizátorov. Dobrý deň. Dobrý deň, pozdravujem poslucháčov. Autokros Môlče sa bude konať tento rok 28. a 29. teraz. Áno, mája. Tento víkend. Ale začneme trošku o vás. Vy ste mi teda prezradili predtým, že ste nepretekali, ale venovali ste trošku niečomu inému. Môžete nám to priblížiť troška? Áno. Čo sa týka autokrosu, tak venujem sa tomu, čo sa týka organizačne už od detstva, keď sa to začalo niekedy na prelome milénia oživovať. Niekedy v rokoch 2004-2005 sme začali vlastne tie preteky tam znova usporadúvať po nejakej dobe. Ale čo sa týka mňa a mojej histórie, venujem sa motorizmu tiež, mi je to veľmi blízke. Jazdieval som ako kopilot, alebo respektíve navigátor s Paťom Bartošíkom Minirally. A je to trošku iná súťaž, jazdí sa to na otvorených cestách, je to proste rally. Akože ja som menej než like, takže ja vôbec nevidím v tom rozdiel, ale áno, určite je, samozrejme, ale nikdy ste nemali túžbu sa posadiť aj za to kormidlo, alebo teda za ten volant? A tak určite túžba bola a túžba aj je. Nehovorím, že som nikdy v tom nesedel ako šofér. Mal som príležitosti, párkrát som si to skúsil, takisto som si skúsil aj autokrosové špeciály. Ťahá ma to, samozrejme, ale je to viac finančne náročný šport a ja si to momentálne teda stále nemôžem dovoliť. Takže možno v budúcnosti. Možno v budúcnosti, ale budete mať svoju premiéru, ale tento rok máte svoju premiéru ako organizátor práve autokrosu Môlča a my sa budeme o tom túto hodinku rozprávať aj práve s Jánom Pecníkom, tak zostaňte s nami. BBFM Naše Bystrické. Ján Pecník, organizátor autokrosu Môlča, ktorý sa bude konať 28. a 29. mája, je tu u nás v štúdiu BBFM rádia a ja by som začala úplne od takých tých základov a teda opýtala by som sa vás, že kedy to začalo, alebo aká je taká tá krátka, stručná história autokrosu Môlča? Tá história siaha ďaleko za moje narodenie, teda ja presne vám neviem povedať úplne, kde presne to začalo. Viem, že to začal riešiť voľakedajší zväzarm, čo už dávno nefunguje. Vlastne viac menej môj sused založil, ešte stále žijúci, ale už je to starý pán, založil tieto preteky u nás. Bol tam takedy motocross, potom aj autocross, čo sa vlastne udržalo dodnes. Publicitu to zažilo takedy v 80 rokoch dosť veľkú, kedy sa tam dostali aj majstrovstvá Európy. Potom bolo niekedy v 92. myslím, možno 94. posledný pretek. A potom to utíchlo. Dôvod, prečo to tak je, neviem. Možno nejaké problémy v motoristickom športe, nejaké to... A teda vyvíja sa nejako ten šport, ale menia sa nejaké pravidlá, alebo je to niečím iné ako napríklad... Je to určite iné. Dakedy sa jazdili napríklad len zadnokolky, teda buginy a špeciály so zadným pohonom, so zadnou nápravou. Dakedy sa jazdili Tatrovky, ako viete, Tatry 613 boli... Akože Tatry, viem, že na Slovensku máme akože slovenské Tatry, ale neviem, a Tatra je takéto veľké auto, alebo neviem, dobre si myslím? Áno, je to aj také veľké auto, ale konkrétne 603, 613 boli také vládne limuzíny. OK. Také staršie, tak z toho sa používali vzduchom chladené motory v tom. Bolo to dosť populárne, prípadne iné. Je to rozdiel. Momentálne sa to trošku pretransformovalo, dosť veľa tých bugín a dosť tých špeciálov, teda používa motorkové motory momentálne, ktoré sú tiež už úplne niekde inde na inej úrovni, ako dakedy boli. Tak to je samozrejme, že tak všetko sa vyvíja, práve takáto technológia sa posúva dopredu. Majstrovstvá zóny Strednej Európy sa budú teda konať tento víkend. Autokros Môlča, teda mňa zaujíma, že ako samotné preteky prebiehajú, kto sa nich zúčastní, napríklad či súťažia aj ženy, alebo či sú nejaké kategórie. A o tomto všetkom sa budeme rozprávať s Jánom Pecníkom. BBFM
Naše Bystrické rádio. 9 minútiek pred 3:30 a v našom štúdiu sa nič nemení. Stále je s vami Tereza a so mnou je tu dnes Ján Pecník, ktorý prišiel z Môlče rozprávať sa so mnou práve o autokrose Molča, ktorý sa bude konať tento víkend 28. až 29. mája. A my sme v predchádzajúcom vstupe skončili pri histórii a teraz spomínali ste, že v roku 2004 to boli majstrovstvá Európy, kedy sa konali. V 2004 sa tam oživiloval areál po dlhšej pauze, po takej 20-ročnej pauze, možno približne. Tam boli majstrovstvá Slovenska. Rok na to, 2005 sa nám podarilo, teda pánovi Koškovi sa podarilo dotiahnuť ku nám aj veľkú Európu, majstrovstvá Európy, čo už teda není malá vec. A samozrejme tam nastali zase nejaké tie komplikácie, ale teda snažíme sa teraz naspäť dostať do toho kolotoča, aspoň teda zatiaľ tou majstrovstvami zóny Strednej Európy. Čo to vlastne znamená, že zóna Strednej Európy? U autokrosárov sa to v podstate volá, alebo tam nazýva ako Malá Európa. Je to o radu nižší seriál, v podstate ako Veľké majstrovstvá Európy. Sme ako máte v hokeji majstrovstvá sveta, tak niečo menej majstrovstvá Európy, tak toto je niečo podobné. Akože zúčastňovať sa toho môžu viaci v podstate z ľubovoľných krajín. Jedná sa o to, že na aký seriál si teda zaplatia to štartovné a teda akú súťaž vlastne chcú ísť, či sa chcú zúčastňovať tej veľkej Európy alebo tej malej Európy. Veľmi mám rada hosti, ktorí mi odpovedajú na otázku, ktorú som sa ešte ani nespýtala, takže úplne super ste to povedali, ale aj tak doplním predsa len túto otázku. Chcela som sa opýtať, že teda kto sa pretekov zúčastňuje a viete aj povedať konkrétne, z akých krajín chodia? Najčastejšie máme teda súťažiacich, samozrejme slovenských u nás, početných. Máme tam dosť početnú maďarskú posádku, máme tam Čechov a celkom v poslednej dobe sa nám obľúbili aj Taliani. Máme tam neviem takých 6-7 Talianov momentálne prihlásených. To je pekný víkend, keď takto Talianov tam budete mať, Čechov, Maďarov, Slovákov, tak ja si myslím, že to je celkom taký dobrý multikultúrny víkend na Môlči. Určite áno, aby som nezabudol, samozrejme ešte aj Rakúšania. Mali sme nejakých slúbených dokonca Srbov a Slovincov, ale keďže u nich sa ide teraz tiež nejaký ich vlastný majstrák, takže sa nám ospravedlňovali, že teda tento víkend im to nevydá, že snáď budúci rok možno. A my sa už o chvíľočku budeme venovať tomu, ako samotné preteky prebiehajú a teda napríklad to, že pre koho sú určené a v čom spočíva napríklad taká príprava na autokrosové preteky. Tak zostaňte s nami. BBFM Naše Bystrické. Autokros Môlča sa bude konať už tento víkend, samozrejme kde inde ako v Môlči. A ja tu mám Jána Pecníka, organizátora týchto pretekov. Poďme teda k samotným pretekom, ako prebieha tá súťaž samotná. Samotná súťaž v podstate začína už v piatok, keď začínajú prichádzať pretekári. Samozrejme to není pre divákov nič atraktívne, ale tak samozrejme pre nás organizátorov už tam začína ten zhon, ako ukladať tých pretekárov do depa a podobné záležitosti, ale skôr poslucháčov by mohlo zaujímať skôr priebeh tých sobotných a nedeľných, tej sobotnej a nedeľnej časti teda. Začína to v podstate pre divákov o 11:30 prvým voľným tréningom, kde sa vlastne zoradia všetci zúčastnení pretekári na, ako je už z názvu, voľný tréning, odkúružia si nejaké kolečka, skúsia nejaké to nastavenie auta, podvozku, prípadne nejaké doľaďovačky a podobne. Pokračujeme potom meranými tréningmi, ktoré začínajú po obede o 13:00. Prvým a druhým oficiálnym meraným tréningom, kde sa vlastne určuje poradie štartu na rozjazdách. A potom pokračujeme prvou, druhou a treťou sériou kvalifikačných rozjazd, kde sa vlastne určuje zase to poradie štartu vo samotnom finále. Tá druhá a tretia séria rozjazd je teda na programe v nedeľu. A samozrejme po nejakom tom zasadnutí športových komisárov a vyhodnotení a všetko možného bude prebiehať to semifinále a samotné finále. A kto napríklad sedí v takej porote? Kto to teda, alebo nie? V porote asi je to podľa času, nie? Alebo podľa... Či tam sa hodnotia nejaký štýl jazdy, alebo v čom to... Štýl jazdy sa ani nehodnotí. Tí športoví komisári viac menej
posudzujú možno tú férovosť, lebo autocross, ako sa hovorí, je kontaktný šport. A, auta. Áno, Aha, okay. Ide to, keď sa jedná o plechové auta, ide to plech na plech, nárazník o nárazník, buginy, koleso o koleso a podobne. Nejaké tie malé ťukance sú dovolené a tie rada športových komisárov vlastne je aj na to, aby to posúdila, či je to fér, či to není fér, či tam nebolo niečo zákerné a prípadne... Či to nebolo priveľa kontaktu asi, áno. Áno, takže oni to proste musia niečo vyhodnotiť, prípadne to poradiť, či naozaj môže byť tak. Ja tam na tej rade športových komisárov nesedávam, popravde ani neviem, čo tam všetko oni riešia. Ale tak vy ste dávate na inom mieste, na mieste organizátora. Toto je vaša premiéra práve v organizovaní takéto akcie, hneď takých veľkých vlastne majstrovstiev zóny Európy, strednej. To je akože dosť veľká zodpovednosť. Ako sa cítite zatiaľ? Je to zodpovednosť určite veľká, hlavu mám veľkú z toho ako melón. Je to naozaj veľa, ale samozrejme nemôžem povedať, že som v tom prvýkrát takto. Roky vlastne od detstva sa pohybujem popri organizácii týchto pretekov. Či už v tom 2004, ako som spomínal, ako malý fagán, keď sme chodili brigádovať, opilovať stromy a podobne a postupne minulý rok, povedzme, som mal na starosti reklamu a nejakých tých pár vecí okolo. A teda pán organizátor, aby som ho nezabudol spomenúť, Janko Mesík, dlhoročný, bez ktorého by ten areál nebol. Áno. Nebol taký, aký je teraz. A iba to som chcela povedať, že máme už naozaj maličko času, tak iba poviem, hneď to dokončíme. Iba som chcela povedať, že teda vám prajem veľa síl, aby ste to organizovali každý rok, ale my sa s vami ešte nelúčime, ešte tu ostanete na chvíľočku a poviete mi, čo sú ešte sprievodné podujatia v rámci tohoto podujatia samotného. Super. BBFM, naše Bystrické rádio. Ja mám pre vás taký maličký tip, ako môžete stráviť tento víkend, pretože ho môžete stráviť práve na autokrose Môlča, ktorý sa teda bude konať 28. až 29. mája. A ja som sa celú hodinku o ňom rozprávala s Janom Pecníkom, ktorý sem zavítal do štúdia BBFM rádia. A teda jedna z mojich posledných otázok znie, čo nás čaká v rámci takých tých sprievodných podujatí, alebo môžeme si pozrieť tie auta aj zblízka? Áno, je to samozrejme možné. Samozrejme najlepšie cez prestávku, prípadne obednú, alebo pomedzi preteky dá sa samozrejme tam nejaký ten peší chodník. Dajú sa pozrieť tie pretekárske špeciály po nejakej tej komunikácii s jazdcami, ak máte deti. Vedia, sú niekedy naklonení tí jazdci nejakú tú fotku v tom špeciáli spraviť pre deti. Samozrejme, máme tam na programe ešte slúbenú jednu Tatrovku z disciplíny Track Trial, ktorá by to mala robiť nejakú tú exibičnú jazdu terénom. Tak ešte aj to môže byť také zaujímavé pre oko diváka. A samozrejme by som poslucháčov v neposlednom rade chcel pozvať na toto podujatie, ktoré určite prinesie pre oko diváka super zážitky. Tu sa chcel opýtať, že ako veľmi je to Hlučné napríklad? Viete čo, máme tam vytvorenú prírodnú tribúnu ako jedno z mála areálov v Európe. Je tam vytvorená prírodná tribúna, pretože areál je v podstate v takej doline a z tej tribúny prírodnej, čo je teda lúka pekná, je to relatívne dosť ďaleko na tú trať, čiže vidno celý areál, vidno celý priebeh preteku, vidno všetky tie súboje, prípadne nehody, ktoré sa samozrejme stávajú. Tak dúfam, že ich bude čo najmenej tento rok. Dúfajme, samozrejme, neprajem to nikomu, je to nepríjemnosť, sú to nepríjemnosti, ale proste stáva sa to. Takže tí diváci sú relatívne dosť ďaleko, čiže není to úplne, že hlučné na tie uši. Samozrejme ten štart, keď si človek chce prísť pozrieť, je tam možnosť prísť bližšie, poviem, nejakých 50 metrov od štartu a naozaj tam to už dostávajú tie uši zabrať. A asi sa budú konať preteky za akéhokoľvek počasia? Samozrejme. My dúfame a modlíme sa v to najlepšie, aby sme mali pekné autokrosové počasie, čo je teda pod mrakom pekne okolo 25 stupňov, to je pre nás ideálne, aby sme nemuseli trať veľmi polievať, ale toto je jediná vec, ktorú nevieme objednať. Tak ja vám budem prijať, aby ste mali krásne počasie, ďakujem, aby sa vám to všetko vyšlo, aby tam všetci prišli a teda aby nebol ani jeden úraz, aby ste mali veľa divákov a teda nebolo to veľmi hlučné a aby sa vám darilo a aby sme sa takto stretli aj o rok za mikrofónom, že mi budete znova rozprávať o autokrose Môlča, teda o roku 2023, že sa vám to tak ujme a že vás to bude tak baviť to organizovanie, že teda si to zopakujete aj na rok. No, ďakujem krásne. Popoludnie z BBFM.